Стоганим. Стоганим. Kde je tá Milinka? Ty si dnes zomrela? Ahoj. Na 100% na zabásnu, Kovač. Fakt. Pane Bože, to je prvý. Kriste, to je posledný kliniec do rakvy. Upokoj sa, dýchaj. Nič nevieme. Nič nevieme. Nie. Máš pravdu, mal by som sa začať správať normálne. Dôstojne a prijať svoj osud. Jasné. Však čo? No tak čo? No. Tak budem do konca života čistiť väzenské hajzle. To čo? To je príjemná robota. Veď predtám... Zabij ma! Ja to nemôžem, ja to nemôžem! Presta! Ak sa budeš takto idiotsky správať pre ňou, tak ja nemám problém to urobiť. Ticho. Ako dlho zostane takýto zaostalý? No tak niektorí sa zotavia rýchlo, iným to trvá roky. To je individuálne. Ale existuje možnosť, že sa mu vráti pamäť. Všetko je možné. Nevyzerá, že by bol ešte schopný niekedy pracovať. Tak dôležité je, že je mimo ohrozenie života a že sa zotavuje. Krok po kroku. Tu stojím na núk. Neboj sa, pred baranicou budem mlčať ako hrob. To by som aj poprosil, keď si to tak domrvil. Čo, prečo na mňa kričíš? Na tvojom mieste by som sa viac obával toho, či to Huštak neprezradí. S ním si to vybavím. Čo si to dovoluje? Ukradnú mi auto. Už ne. Počuj, nie, že mi bude skákať do reči, keď sa budem hovoriť. Ja prosím ťa pekne, aby ťa pustila k slovu. No. Aby ťa rovno nezatkla. Prečo by ma mala zatknúť? Ja som nič nespravil. Čo ako mu je? Super. Na 9-ročného chlapca je v špičkovej forme. Prosím? Ako to myslíš? Čo ako myslím? Čo ako myslím? Takže... Správa sa ako malý chlapec. Nič si nepamätá. Tam čo je zas Boban? Trochu to vyvedlo z miery, nevšimaj sa. A ďakujem, že si mi hneď zavolal. No, tak to je moja povinnosť. A vy ste naozaj ten náraz nevideli? Nie, my sme iba počuli zvuk. Vybali sme von z baru a bol tam na zemi, tam bol a my sme zavolali záchranku. My sme volali záchranku a toto je čistá pravda. No, my sme nič nevideli a ten sviniar ho normálne zrazil a ušiel. No počkať, ak ste to nevideli, ako viete, že to bol muž? No, ako vieme. No to ja som myslel ako skôr, akože vodič. Ten vodič, ten sviniar, možno to bol aj sviniarka vodička. Dobre, to je úplne jedno, kto zrazil. Dôležité je, že my ho nájdeme. Nájdete. Nájdeme ho. Chcem sa spýtať. Vášho. Teda, pardon, pán Lisák. Kapitán Lisák. To trvalé poškodenie má trvalé? To už zostane takto, hej, už si na nič nespomenie. To sa ešte nevie, Boban. Nevie sa to ešte. Nevie. Aha, toto je... Není bohviaká informácia. A to znamená, že je tam možnosť, že si spomení, áno? Boban, vy ste nejaký podozrivý, vám. Ja. O čo ide? Prečo? Na čo si nemá spomenúť? Na nič nemá. Ja by som chcel, aby si spomenul na všetko. My ho máme radi. Veľmi ho máme radi na oddelení, že? Vy dúfate, že si nespomenie na to, aký ste neschopný? To už všetci vedia. Mm. Ty si dávaj pozor. Mm. Na tvoju smolu aj najďalej zostávaš v krivom. Prosím, nevšímaj si ho. Úplne preskočil. Ako všetkým v tej prekliatej dedine. Počúvaj, po tom všetkom, čo sa stalo Vašovi a mne, ja už na náhody neverím. Dobre? Neboj sa, mňa to vyzrazí. Určite. Voláme si. Dobre, tak čo? Nech sa páči, prosím. Ona má si pravdu, tá dedina je prekliatá, Kovač. Počúvaj, to by vysvetlovalo všetko. Že sklápne.